Milí bratia a sestry, milí priatelia, vítam vás pri ďalšom vysielaní z Kresťanského spoločenstva Milosť v Brezne. Aj dneska sa budeme zaoberať Božím slovom. Posledné dve kázne boli o dôležitých veciach, o podstatných veciach pre kresťanský život. Hovorili sme o Božom slove ako o Božom lieku a hovorili sme o biblických dôvodoch, prečo sa treba modliť, lebo slovo a modlitba patria do takého do takej výbavy kresťanského života a sú niečím, čo činí kresťanský život niečím živým, niečím atraktívnym, niečím, čo nepredstavuje iba nejaké tradičné náboženstvo, ale skutočne živý vzťah s Bohom. A dneska k tomu pridáme tretiu vec. Budeme hovoriť o Duchu Svetom, o tom, čo to znamená byť naplnený Duchom Svetým, a ešte predtým, ako tak učiníme, tak prosím, pomodlíme sa spoločne. Drahý nebeský Otče, chválime ťa za preliatú krv Tvojho Syna, Pána Ježiša Krista. Ďakujeme ti, pane za to, že sme v Neho mohli uveriť, že sme Ho mohli poznať, že vošiel do nášho života, stal sa našim pánom. Ďakujeme ti za to, že v ňom a skrze Neho máme odpustené hriechy, že sme zmierení s Bohom a že v pokoji s Bohom ťa môžeme, pane poznávať, môžeme Ti rozumieť, môžeme mať s Tebou spoločenstvo. A ďakujeme Ti aj za drahého Ducha Svätého, ktorý bol poslaný z neba na zem, ktorý naplnil prvých učeníkov. A ďakujeme. Ti za to, že aj dneska nám umožňuje to, aby sme s tebou mali spoločenstvo a aj teba chcem chváliť Duchu Svätý a chcem ti poďakovať za to, že dneska môžeme o tebe rozprávať a teraz ťa prosím za všetkých poslucháčov, za všetkých divákov, ktorí sledujú túto kázeň, prosím ťa, dotýkaj sa ich, daj sa im poznať, Pane, aby poznali, že si Boh, ktorý je blízko a ktorý vie meniť naše životy. Prosíme ťa požehnaj každé jedno slovo, ktoré tu dneska odznie a daj, nech nájde úrodnú pôdu v srdciach posluchačov. Prosím ťa v mene Pána Ježíša Krista. Amen. Tak, milí priatelia, Duch Svetý. Kto je Duch Svetý? Toto je otázka, na ktorú si potrebujeme odpovedať. A potrebujeme si odpovedať veľmi jednoznačne, lebo okolo Ducha Svetého býva veľa zmetkov, pre niektorých ľudí. Dokonca existujú také kresťanské skupiny, ktoré Ducha Svetého nepovažujú za osobu. Hm, možno som povedal zle, ani to nie sú kresťanské skupiny, ale existujú sekty, ktoré tvrdia, že Duch Svetý nie je osoba, že to je len akási Božia sila, Božia energia, nie je to pravda. Z Biblie vidíme, že Duch Svetý je osoba, ktorá má city, Apoštol Pavol píše v liste Efezanom, že nemáme zarmucovať Ducha Svetého. Duch Svetý hovorí, Duch Svetý koná. Zo so skutkov apoštolských vieme, keď zomreli Ananiáš so Zafirou, keď lhali Bohu, tak apoštol Peter im hovorí, že klamali ste Duchu Svetému a sile nie je možné klamať. Čiže Duch svätý je osoba. Je to, je to jedna z osôb Božej Trojice, má fantastické vlastnosti, lebo Duch Svetý nie je zviazaný ani priestorom, ani časom, môže byť na každom mieste. A je to práve Duch Svetý, skrze ktorého Boh s nami má spoločenstvo. Ak si pamätáte, tak v minulej kázni sme čítali z 13. kapitoly 2. epištoly Korintianom, kde v úplne poslednom verši je napísané, že spoločenstvo Ducha Svetého, buď so všetkými vámi, čiže je to práve Duch Svetý, skrze ktorého Boh s nami má vzťah. A naplnenie Duchom Svetým, to, aby bol Duch Svetý prítomný v našom živote, je nesmierne dôležité. Teraz spoločne pôjdeme do knihy Skutkov apoštolských, do 19. kapitoly. A zistíme, že Apoštol Pavol, keď pricestoval do Korintu, a našiel tam nejakých ľudí, ktorí sa považovali za učeníkov, tak prvá otázka, ktorú im položil, bola, či prijali Ducha Svetého. Prečítajme si to. Budem čítať z 19. kapitoly Skutkov a poštolských od 1. do 8. verša. Keď Apolo bol v Korinte, prešiel Pavel hornými krajinami, prišiel do Efezu a našiel tam niektorých učeníkov. I sa ich, či ste prijali Ducha Svetého, keď ste uverili. A oni mu odpovedali, nie, ani sme len nepočuli, že je Duch Svetý. Povedal im, v čo ste teda boli pokrstení, odvetili Jánovým krstom. Na to im Pavel povedal, Ján krstil krstom pokáňa a prikazoval ľudu, aby verili v toho, ktorý prichádza po ňom, to jest v Krista Ježíša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť v meno pána Ježíša Krista ako Pavel položil ruky na nich, zostúpil na nich Duch Svetý i hovorili jazykmi a prorokovali. A bolo ich všetkých spolu asi 12 mužov. Potom vošiel do synagógy, neohrozenie vystupoval a tri mesiace viedol rozpravy s nimi, presviečajúc ich o kráľovstve Božom. Amen. Už som to povedal, prvá otázka, ktorú Pavol položil týmto učeníkom, bolo, uh, či ste prijali Ducha Svetého, keď ste uverili? Je to veľmi dôležitá otázka a učeníci vôbec nepočuli o Duchu Svetom a potom sa ich pýta, ako boli pokrstení a oni zrejme boli učeníkmi niekoho, kto poznal len Krstianov. Viete, že keď sa začínala služba pána Ježiša Krista, tak Ján Krstiteľ krstil tzv. krstom pokáňa, kedy volal Izraelcov, aby sa vrátili k Bohu, aby urobili pokáňa, aby zanechali svojich hriechov. A potom prišiel na scénu pán Ježiš. Aj pán, sám pán Ježiš bol pokrstený od Jána v Jordáne. A neskôršie Ježíš povolal svojich učeníkov, aby aj oni sami krstili a tesne predtým, ako po svojom zmrtvých vstaní, keď sa stretával s učeníkmi a tesne predtým, ako bol vzatý do neba, tak im povedal to veľké poslanie, že choďte ku všetkým národom, čiňte mi učeníkov, vyučujte ich všetkému tomu, čo som vám prikázal a hovorí, krstite ich v meno Otca, Syna i Ducha Svetého. Takže tu prichádza krst ľudí, ktorí uverili Ježiša Krista, odovzdali mu svoj život. Toto im Pavol vysvetlil, pokrstil ich a potom urobil veľmi dôležitú vec. Je tu napísané, že na nich položil ruky. A keď na nich položil ruky, stalo sa niečo zvláštne. Naplnil ich Duch Svetý a nejakým spôsobom sa to prejavilo. A tu je napísané, že hovorili jazykmi a prorokovali. Keď zostúpi Duch Svetý na človeka, keď ho Božia, naplní Božia prítomnosť, tak sa stane niečo, čo je viditeľné a hmatateľné. Stane sa to, že Duch Svätý veľmi zvláštnym spôsobom sa dotkne človeka a človek sa prejaví. A také, také dva základné prejavy, alebo podstatné prejavy naplnenia Duchom Svätým je hovorenie v jazykoch, tzv. glosolália. Znamená to, že človek začne vyslovovať slova, ktorým sám nerozumie a k tomuto je púdený Svetým duchom a vyslovuje slova a Duch Svetý hovorí skrze neho, modlí sa skrze neho. Je to tzv. modlitebný jazyk alebo hovorenie v nových jazykoch a je to fenomén, ktorý je veľmi rozšírený v cirkvi a ľudia, keď si pýtajú naplnenie Duchom Svetým, zažívajú túto skúsenosť. A ešte sa o tom budeme dneska rozprávať, ale ja vám chcem ukázať veľmi zajímavú vec. Keď Pavol našiel týchto učeníkov v Efeze, tak venoval pozornosť tomu, aby boli naplnení Duchom Svetým a teprve potom sa začal venovať evangelizácii. Teprve potom vošiel do synagógy a rozprával s tými, ktorí ešte neboli učeníci Pána Ježíša Krista a hovoril im evangelium. A toto, toto je niečo veľmi dobré, veľmi silné a potrebné. Keď to bolo pre Apoštola Pavla kľúčovou vecou, tak je to kľúčovou vecou aj pre nás. Ja sám vám môžem povedať, že viem rozdeliť svoj život na nejaké, na nejaké tri, tri časové obdobia z hľadiska môjho vzťahu s pánom. Samozrejme, bolo obdobie, keď som bol neveriací, možno hľadajúci, potom prišlo obdobie, keď mi bolo kázané evanilium a ja som uveril v pána Ježiša Krista, prijal som ho do svojho srdca, do svojho života, odovzdal som sa mu. Vtedy som našiel pokoj, našiel som radosť, vedel som, že ma Pán má rád, vedel som, že mám odpustené hriechy. A ako som si čítal kresťanskú literatúru, tak som, tak som sa dostal k tejto veci, že by som aj ja rád bol naplnený Duchom Svetým. Uh, takže som sa na to pýtal, pýtal som sa na to svojho pastora a uh, oni sa za mňa modlili a po nejakom čase aj ja som bol naplnený Duchom Svetým a vtedy prišiel do môjho života celkom nový rozmer, lebo som vedel, že nielen, že Boh mi odpustil hriechy, nielen, že ma má, má rád a ja som spasený človek, ale že mám akýsi nadprirodzený nástroj vo svojom živote, skrze ktorý môžem byť bližšie Bohu. Ono naplnenie Duchom Svätým je samozrejme úplne duchovná vec, ale zároveň je to spojené s, s určitou skúsenosťou, ktorá človeku dáva možnosť, povedal by som, až, až duševne fyzicky, nebo duševno-fyzicky vnímať Božú prítomnosť a vnímať to, že Pán je, Pán je s nami. A toto bola veľmi silná vec a, a, a Pán Ježíš Kristus. A, a, predtým ako bol vzatý do neba po ukončení svojej pozemskej služby, tak hovoril s učeníkmi a zdôrazňoval im to, že potrebujú do svojho života prijať Ducha Svetého. Poďme sa na to pozrieť. Snažím sa vám teraz vysvetliť to, že každý kresťan, každý veriací človek by mal túžiť po tejto skúsenosti. Mal by, mal by si ju vypýtať od pána, lebo každý ju môže mať. Každý z vás, ktorý ma teraz počúvate, môžete vo svojom živote zažiť Boží, Božiu prítomnosť, zakúsiť Boží dotyk. A e, to je môj cieľ. E, ja na vás dneska nemôžem klásť ruky cez toto vysielanie, ale viem vás priviesť k tomu, aj sa za to budeme modliť, aby ste si sami pýtali od Pána a Pán sa vás dotkne. Ale poďme sa biblicky pripraviť. E, v Skutkoch v prvej kapitole tam ešte je pán Ježiš prítomný medzi učeníkmi, tým, ako je vzatý do neba a rozpráva im, čo treba urobiť. Takže čítam skutky, prvú kapitolu od 4. verša. Keď boli spolu, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzaléma, ale aby očakávali zaslúbenie Otcovo, o ktorom takým riekol počuli ste odo mňa. Totiž, že Ján krstil vodou, ale vy o niekoľko dní budete pokrstení Duchom Svetým. A oni, tam zídení, spýtali sa ho. Pane, či v tomto čase obnovíš kráľovstvo pre Izrael? Odpovedal im, nie je vašou vecou poznať časy a príhodné chvíle, ktoré otec určil svojou mocou, ale príjmite moc Ducha Svetého, ktorý zostúpí na vás a budete mi svetkami v Jeruzaléme, aj po celom Júdsku, aj v Samárii, až do posledných končín zeme. Vidíte, že nielen pre Apoštola Pavla, ale predovšetkým pre samotného pána Ježíša Krista bolo kľúčovou otázkou, aby jeho učeníci boli naplnení Duchom Svetým. Tu je použité rovnaké slovo ako pri vodnom krste. Tu je napísané, že budete pokrstení Duchom Svetým. Tu je treba, aby sme si vysvetlili skutočný význam toho slova krstiť, lebo v slovenskom jazyku alebo v českom jazyku je to spojené len s cirkevným obradom, ktorý, ktorý si väčšinou ľudia predstavujú ako pokropenie vodou, ale to slovo... Krstiť po grécky baptizo znamená, znamená doslovne ponoriť do vody, úplne ponoriť do vody. A takisto prebiehali aj biblické krsty, či Ján Krstiteľ alebo učeníci pánovi krstili tak, že ľudí ponárali do vody. Ale tu je napísané, že budete pokrstení Duchom Svetým, čiže ponorený do Ducha Svetého, čiže dojde k čomu si, že, že Duch Svetý nás celé obsiahne a naplní, lebo aj v Biblii je používaný aj tento výraz, že budete naplnení Duchom Svetým. To znamená všade, v nás, okolo nás, na nás bude prítomnosť Ducha Svetého. A Ježiš hovorí, že keď sa toto stane, tak príjmeme moc a budeme mu svetkami. A aj ja osobne zo svojej skúsenosti viem, že je to celkom iné snažiť sa niekoho nejakými intelektuálnymi argumentami presvedčiť o tom, že pán je a takýmto spôsobom svedčiť, ako mať na svojom živote pomazanie Svätého Ducha a vedieť, že keď sa rozprávame s nejakým človekom, práve to pomazanie, práve tá Božia prítomnosť sa toho človeka dotýka a on nielenže počuje nejaké slova, ale vo svojom vnútri eh, pociťuje veľmi silné potvrdzovanie toho, čo ho počuje a takto sa môže obrátiť. Takže vidíme, že naplnenie Duchom Svetým je určitou podmienkou alebo nástrojom pre úspešnú evangelizáciu. A je tu ešte jedna zaujímavá vec, lebo učeníci sa tu pýtajú pána, že kedy už obnoví to Izraelské kráľovstvo, tú eschatologickú mesiášskú ríšu, kedy ju už ustanoví. A pán im hovorí veľmi zaujímavú vec. To nie je vaša vec, poznať znamenia a tie správne božie časy, ale vy sa máte naplniť Duchom Svetým a byť my svetkami. A toto je veľmi dôležité, lebo niekedy sa kresťania zaoberajú rôznymi zaujímavostiami z Biblie, snažia sa pochopiť proroctvá, vyložiť proroctvá, čo samozrejme nie je zlé. Ale to, čo je podstatné pre nás, v tomto období na zemi je mať vzťah s Duchom Svetým, byť naplňovaný Duchom Svetým a na základe tohto získávať učeníkov. A tie eschatologické otázky, na tie dostávame odpovede, tak povediac za pochodu, tak ako žijeme, slúžime pánovi, Boh k nám hovorí a otvára nám písma. Čiže naplnenie Duchom Svetým, alebo krst Duchom Svetým, je povedal by som, nedoceniteľná skúsenosť, ktorá robí život kresťana kvalitatívne iným. Keď im toto pán Ježiš povedal, tak eh, oni samozrejme čakali v Jeruzaléme učeníci. a eh, na, na 50. deň od Ježišova z mŕtvych stání, čiže asi 10 dní potom, čo im Ježiš toto hovoril, tak nastal deň letníc. Letnice boli židovský izraelský sviatok. Eh, Šavuot do dneška je tento sviatok slávený v Izraeli a Židia ho slávia a práve na tento sviatok došlo k tomu, že Duch Svetý bol vyliatý na učeníkov. Poďme si to prečítať. Druhá kapitola skutkov čítam od prvého verša. Keď prišiel deň letníc, boli spolu na jednom mieste. Tu zrazu povstal zvuk z neba, ako keď sa prudký vietor valí, a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. I ukázali sa im rozdelené jazyky, akoby z ohňa, a usadili sa na každého z nich. A Duch Svetý naplnil všetkých, takže začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. A boli vtedy v Jeruzaléme Židia, zbožní mužovia zo všetkých národov pod nebom. A keď povstal ten zvuk, zbehlo sa mnoho ľudí a žasli, že počuli apoštolov hovoriť každý vo svojej reči. I úžasli všetci a divili sa, hovoriac medzi sebou, či hľa všetci títo, ktorí hovoria, nesú Galilejci. Ako ich teda počujeme hovoriť každý vo svojej reči, v ktorej sme sa narodili? Partovia, Médovia, Elamiti a obyvatelia Mezopotámie, Judska, Kapadokie, Pontu, Ázie, Frígie, Pamfílie, Egypta a krajov Líbie pri Kyréne, prechodne bývajúci rimania, Židia a Prozeliti, Kréťania a Araby, počujeme ich vo svojich rečiach hovoriť veľké veci Bože. A všetci žasli a bezradne sa spýtovali medzi sebou, čo toto má znamenať. Ale iní sa posmievali, hovoriac, opili sa mladým vínom. To, čo sa udialo na letnice v Jeruzaléme, bolo fenomenálne, lebo celé to vyústilo v niečo, čo my dneska našou terminológiou nazývame prebudením, lebo 120 učeníkov ktorí, ktorí boli na jednom mieste a naplnili sa Duchom Svetým a stalo sa všetko to, o čom sme čítali, tak v priebehu e, niekoľkých hodín priviedli ku Kristovi zástup asi 3000 mužov, to znamená, boli tam aj nejaké ženy a, a, a deti, takže bol to, bol to obrovský dav ľudí a e, to všetko vypôsobila jedna skúsenosť alebo jedna skutočnosť, o ktorej teraz hovoríme a to je práve naplnenie Duchom Svetým. Všimnite si, že tu sa píše, že všetkých prítomných, všetkých, ktorí boli na tom mieste, Duch Svetý naplnil. A práve toho sa chcem teraz chytiť. Božou vôľou pre každého veriaceho je, aby bol naplnený Duchom Svetým. Božou vôľou pre každého človeka, ktorý sa rozhodol odovzdať svoj život pánovi Ježišovi Kristovi, je, aby sa posunul na, na vyšší level vzťahu s Bohom. Aby vedel zakúsiť na svojom živote uh, uh, Božú moc, Božú silu. A ja vás chcem všetkých povzbudiť, aby ste tomu uverili. Napríklad, apoštol Pavol v 1. Korintianom 14. kapitole 5. verši hovorí, že chcem, aby ste všetci hovorili jazykmi a prorokovali. Toto je, toto je Pavlova vôľa. Pavol hovorí, ja, ja chcem, aby toto zakúsili všetci. A práve hovorenie v jazykoch, alebo proroctvo, je, je niečo, čo Duch Svätý dáva. Ve 100% prípadov, keď sa človek naplní Duchom Svetým, takým znavením toho naplnenia je práve hovorenie v jazykoch. Prorodstvo je taká špecifickejšia vec, ktorú už treba rozsúzovať a posúzovať, ale, ale, hovorenie v jazykoch je tu skutočne pre každého človeka. A teraz, keď učeníci boli naplnení Duchom Svetým, tak oni vyšli z tej miestnosti, kde boli zhromáždení, vyšli na ulicu a hovorili slova, ktorým sa nerozumeli, hovorili jazykmi, ktorým sa neučili a zhodou okolností práve kvôli tomu sviatku, ktorý bol v Jeruzaléme, tam boli prítomní ľudia z celého sveta a teraz ich počuli, ako, ako hovoria a e, boli veľmi dotknutí, že títo obyčajní ľudia odrazu dokážu rozprávať o veľkých božích veciach takýmto nadprirodzeným spôsobom. E, ako nám Biblia odkrýva hovorenie v jazykoch, tak nám odkrýva to, že... E, Neprejavuje sa to vždycky, tak, že človek hovorí nejakým jazykom, ktorým sa hovorí teraz na Zemi. Ale apoštol Pavol hovorí, že sú jazyky ľudské, jazyky anielské. E, niektoré prijavy hovorenia v jazykoch sú veľmi zaujímavé. Ale e, je to skúsenosť, ktorú človek skutočne môže mať. A e, je to skutočnosť, ktorá je spojená so silnými emóciami, Dokonca e, ten stav, ktorý človek zažíva, môže byť pripodobnený opitosti, lebo e, čítame tu v 13. verši, že ľudia, ktorí sa na to pozerali a videli, ako tí učeníci vyzerajú a čo, čo stvárajú, ako sa tvária pri tom, keď hovoria, tak ich, tak ich, upodozrievali, že sa opili. Potom nasleduje kázeň a poštola Petra, ktorý to vysvetľuje a hovorí, títo sa neopili, viete, ešte do obede, ale Naplnilo sa to, čo povedal prorok Joel, že Boh vyleje Ducha Svetého na, na každé telo, na svoju církev. Takže pre nezainteresovaných skúsenosť naplnenia Duchom Svetým môže vyzerať divne. Možno nás teraz počúvate ľudia, ktorí ste sa s niečím takým nikdy nestretli. A možno keď sledujete niektoré zábery zo zhromaždení charizmatických církví, tak tam vidíte, že ľudia niekedy reagujú emotívne, že sa rozplačú, niektorí sa trasú, niektorí padnú na zem, niektorí sa presne správajú, ako keby boli opití. Toto sú určité vedľajšie prejavy naplnenia sa Duchom Svetým ale nutno povedať, že sú to prejavy úplne neškodné, ktoré nemajú žiadne negatívne účinky alebo negatívny dopad na život človeka. Práve naopak, častokrát je to niečo, čo je pre dušu človeka a jeho vnímania, prežívanie, niečo veľmi dobré, až by som povedal uzdravujúce, lebo je to ako keď sa nebeský otec hrá so svojimi deťmi, dotýka sa ich, prejavuje im svoju lásku. A je to niečo... Čo skutočne je možné zažiť, je to niečo, čo môže mať každý jeden človek. Ja sám som túto skúsenosť zažil, už som bol kresťanom nejaký rok, dva a veľmi som potom túžil a keď sa mňa prvýkrát dotkol Duch Svetý, tak som bol veľmi prekvapený, aké, aké obyčajné to je že to nie je žiadna mystická skúsenosť, že je to niečo veľmi také reálne a zároveň také uzdravujúce, také pozbuzujúce. A ako som už povedal, pre mňa osobne to znamená možnosť až, až tak, tak duševno, fyzicky zažívať Božú lásku a Božú prítomnosť vo svojom živote. Pre človeka, ktorý toto zažije, to znamená skutočne zmenu života a Verím, že Boh to má pre každého jedného z vás, ktorý ma teraz počúvate. Keby som sa mal vyjadriť k tomu, ako na to, ako teda človek môže mať takúto skúsenosť duchovnú, tak vám poviem, že to vôbec nie je nič zložité, ale treba splniť niekoľko podmienok. A uh, povieme si, povieme si, aké to sú. Prvú vec, o ktorej vás chcem presvedčiť, je, že tento dar Ducha Svatého je aj pre vás. Že to nebol fenomén, ktorý bol vyhradený pre učeníkov v prvom storočí lebo aj taká teológia existuje, že naplnenie Duchom Svetým a duchovné dary skončili s prvou generáciou apoštolov. Nie je to pravda. V církvi sa to prejavuje viac či menej počas celých dejín kresťanstva a veľmi masívnym spôsobom to prepuklo na začiatku 20. storočia, kedy prišlo tak, k tzv. letničnému prebudeniu a dneska väčšina tých biblických evangelikálnych kresťanov po celom svete sú ľudia, ktorí, ktorí, alebo v ktorých církvách a zboroch táto skúsenosť sa deje a ľudia sú naplňaní Duchom Svetým. Takže dar Ducha Svetého je, je, pre každého, to znamená aj pre vás, ktorý ma počúvate. A jedinou kvalifikáciou pre to, aby sme tento dar mohli prijať, je viera v Ježíša Krista a to, že sme mu odovzdali život a túžba po Bohu. O tejto skúsenosti veľmi pekne hovorí pán Ježíš o tom, ako, ako prijať Ducha Svetého. V 7. kapitole Jánoho Evanielia, keď vyučoval v Jeruzalemskom chráme, tak povedal toto. Je to 7. kapitola Jána, 37. až 39. verš. V posledný veľký deň slávností stál Ježíš a volal, ak niekto žízní, nech príde ku mne a napije sa. Ako písmo hovorí, rieky živej vody potečú zvnútra toho, kto verí vo mňa. A to povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo uverili v neho. Duch Svätý totiž ešte nebol daný, pretože Ježiš nebol ešte oslávený. Amen. Ježiš tu volá. Ak niekto žízní nech príde ku mne a napije sa. Tieto tri jednoduché veci. Na to, aby sme prijali Ducha Svetého, aby do nášho života vošla jeho prítomnosť, jeho moc, sila, aby sme mohli sa modliť v jazykoch, aby sme mohli vojsť do celej tej oblasti duchovných darov, tak potrebujeme duchovný smet. Potrebujeme túžiť po duchovných daroch. A poštol Pavol píše vo svojom lište, že, že horlite, horlite, za duchovnými darmi, túžte po duchovných daroch. Čiže potrebujeme duchovný smet, potrebujeme túžiť po duchu svetom. Druhá vec je tá, že potrebujeme prísť k Ježišovi. Ježiš hovorí, nech príde ku mne. Duchom svetým ťa nenaplní žiadny človek. Duchom svetým ťa naplní Ježiš. Duchom Svetým ťa nenaplní nejaká inštitúcia, ani ti ho negarantuje členstvo v nejakej cirkvi. Potrebuješ prísť k Ježišovi. Ján Krstiteľ povedal, že ja vás krstím vodou, ale za mnou prichádza ten, ktorý je väčší než ja. Nie som ani hoden zaviazať remienok na jeho sandáloch a on vás bude krstiť Duchom Svetým a ohňom. A toto Ježíš skutočne robí. Takže keďže máme duchovný smet, potrebujeme prísť k Ježišovi. Veľmi jednoduchým spôsobom pomodliť sa. Pane Ježišu Kriste, ja v teba verím, môj život patrí tebe a ja ťa prosím, aby si ma naplnil Duchom Svetým. Ja ťa prosím, aby som mohol zažiť to, čo zažili učeníci na letnice, aby som nebol iba kresťanom, ktorý žije zo svojej vlastnej sily, ale aby som bol kresťanom, ktorý žije z moci Ducha Svetého a ktorý v moci Ducha Svetého vie slúžiť tebe. Takže potrebujeme duchovný smet a potrebujeme prísť k Ježišovi. Ale tretia vec, na ktorú ľudia niekedy zabúdajú, lebo ľudia, keď, keď si pýtajú tento dar, pýtajú si naplnenie Duchom Svetým, tak určitým spôsobom pasívne očakávajú, že čo sa stane. Či sa teda otvorí nebo, či sa vyleje na mňa nejaká sila alebo niečo také. Také rôzne predstavy o tom majú, ako to prebieha. Ale tu je napísaná veľmi konkrétna vec, kto žízní, nech príde ku mne a napije sa. My sa potrebujeme napiť a to je, to je naša aktivita. Boh reaguje, keď k nemu prichádzame, keď si pýtame a preto keď poprosíme Pána Ježíša Krista, aby nás naplnil Duchom Svetým, tak je veľmi dôležité, aby sme sa napili. A ako sa pije duchovne? No, takže človek sa nadýchne s vierou a verí tomu, že ako sa nadýchuje, tak ho naplňá Duch Svetý. A je to veľmi zvláštne, že, že to funguje. Že odrazu človek pocíti, že, že, Duch Svetý sa ho dotýka. Odrazu človek pocíti niekde v tejto oblasti, v oblasti brucha, lebo podľa tej biblickej antropológie, tak duch človeka sídlí v tejto oblasti. Ako je, ako, je, hrudník, aj, aj brucho. Dokonca v tom texte, ktorý sme teraz čítali, že rieky živej vody potečú zvnútra toho, kto verí vo mňa, tak, tak tamto tam vnútro v gréckom origináli je brucho alebo črevo. Že, že potečú z, z brucha človeka, ktorý sa naplní Duchom Svetým. A je fantastické, že keď dojde k tomuto naplneniu, tak ten zdroj božej sily, zdroj božej lásky a moci. E, nemusíme potom hľadať niekde na nebi, ale Duch Svetý, keď naplní človeka, tak ten zdroj je v nás, ten zdroj je v našom vnútri, ten zdroj je v našom duchu a ten zdroj je nevyčerpatelný. Chcem vám povedať, že to, ako sa naplní Duchom Svetým, nie je nejaká metóda. My ľudia sme zvyknutí na nejaké postupy, že musím urobiť to, to a to, aby sa niečo stalo, ale Uh, všimnite si, že Ježíš nehovorí, že urob to a to, on hovorí, ak je niekto smedný, ak niekto žízní, ak niekto túží. A tá, ta, ta túžba je to, na čo Boh reaguje. Nereaguje na metódu. Nereaguje na to, či poviete presne predpísané slova modlitby. Reaguje na to, či túžime po ňom. A keď človek pozná Ducha Svatého, tak vie, že nakedy stačí zatvoriť oči, pozdvihnúť ruky k nebu a povedať príď Duchu Svetý a Duch Svetý príde. Duch Svetý sa nás dotkne, Duch Svetý nás nenechá samých. A práve teraz, v tomto čase, kedy mnohí z nás sme izolovaní, sme oddelení od bratov a sestier, práve Duch Svetý a jeho prítomnosť v našom živote, keď ju budeme hľadať, keď ju budeme rozvíjať, keď budeme rozvíjať náš vzťah s Duchom Svetým, tak nás môže naďalku veľmi účinne spojiť a zomknúť a je to fantastická vec. Takže ak chcete toto prijať, potrebujete potom túžiť, potrebujete prísť k Ježišovi, k nikomu inému a potrebujete sa napiť. Dneska už je obdobie po letniciach. Duch Svetý už bol daný. Je tomu 2000 rokov, čo, čo bol vyliatý na tento svet. A je tu prítomný a vie zmeniť život kresťana tak, že jeho život a služba sa doslova stanú nebom na zemi, lebo Duch Svetý, a aj to hovorí písmo, nám bol daný na to, aby sme vedeli, čo nám bolo darované od Boha. Duch Svetý je úžasná osoba a Pán Ježiš mu dáva meno. Keď na konci Janovho Evanelia Ježiš hovorí o tom, že pre učeníkov je dobré, aby odišiel, lebo keď on odíde, tak príde iný tešiteľ, ktorý bude s nami, ktorý nás bude potešovať, povzbudzovať, ktorý bude usviečať svet z hriechu spravodlivosti a súdu, ktorý bude pripomínať učeníkom slova Pána Ježiša Krista a bude ich vyučovať, tak tento tešiteľ, po grecky paraklétos, je práve Duch Svetý. A Ježiš hovorí, ja odídem a Boh vám dá iného tešiteľa. A to slovo iného znamená iného rovnakého druhu. Takže namiesto mňa príde niekto, kto je ako ja, a bude s vami a je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo tento tešiteľ, tento, tento, duch svetý bude vedieť byť s každým z vás. Viete, Pán Ježiš Kristus, na rozdiel od Ducha Svetého, je obmedzený svojim fyzickým telom. Pred vtelením nemal fyzické telo, bol Božím synom, druhou osobou Božej Trojice. Ale keď sa vtelil, prijal telo človeka. Stal sa dokonalým Bohom, dokonalým človekom, chodiacím po zemi. A ako taký, e, zomrel, bol skriesený z mŕtvych a vo svojom skriesenom, ale podotýkam fyzickom tele, vystúpil na nebo. Čiže Pán Ježíš teraz je v nebi. kresťania očakávajú na Jeho druhý príchod, ale Duch Svetý nemá fyzické telo. Duch Svetý je Duch. Duch Svetý vie byť na každom mieste naraz. Duch Svetý vie s námi mať spoločenstvo a, a to je fantastická vec. A preto je to lepšie, lebo osobné spoločenstvo s Ježišom mohlo mať iba niekoľko učeníkov a s Duchom Svetým môže celá církev. Dneska je kresťanov viac ako jedna miliarda a je fantastické, že všetci títo ľudia môžu mať blízke spoločenstvo s Bohom. Nikto nie je uprednostnený. Písmo hovorí, že Boh, boh neuprednostňuje nikoho, nie je príjimačom osôb. S Bohom môže mať spoločenstvo nejaký Veľký pastor, ale aj obyčajný, možno by sme povedali posledný člen nejakého malého zboru, môže mať spoločenstvo s pánom. Duch Svetý je tešiteľ, paraklétos. Toto grecké slovo má viacero významov. Možno lepšie ho pochopíme, keď to slovo paraklétos, čo znamená povolaný byť popri, takže to niekto, kto je povolaný, aby stál pri nás, preložíme do latinčiny parakletos, doslova preložené do latinčiny, je advokátus. A toto slovo vám už možno niečo pripomína. Advokátus alebo advokát je osoba, ktorá sa nás ujme v nejakom právnom spore a ktorá nás obhajuje alebo ktorá si nás zastáva. A preto Duch Svetý je ten najlepší obhajca, ten najlepší zastánca života človeka. Prekladať slovo parakletos môžeme aj ako radca, a od slova e, paraklétos je, je odvodené e, iné grecké slovo parakalo. A to znamená povzbudzovať. Niekedy aj napomínať, ale predovšetkým povzbudzovať. A Duch Svetý je ten, ktorý povzbudzuje naše životy. A tak toho, tak toho poznám a tak ho môže poznať každý z vás. E, chcem vám povedať, že vo svojom živote som zakúsil, aké to je nemať Ducha Svetého a aké to je byť naplnený Duchom Svetým. E, kedysi som veľmi túžil potom hovoriť v jazykoch a tak som si predstavoval, že keď na mňa Duch Svetý zostúpí, tak upadnem do akéhosi zvláštneho transu a začnem vyslovovať slova e, nejaké nezrozumiteľné, nebudem ani vedieť ako. A keď som sa za to začal modliť, keď som hľadal pána, tak nič také neprichádzalo. Neprichádzal žiadny trans a až vtedy, keď som pochopil, čo to je a prijal som túto skúsenosť, tak som zistil, že vôbec sa nejedná o to, že by nás ovládol Duch Svetý, ale jedná sa o to, že nám dá milosť, aby sme my vedeli tento dar používať. A poviem vám, ako sa to stalo mne ako som už povedal, veľmi som potom túžil a viete, ja som taký možno intelektuálne zameraný človek, tak som stále rozmýšľal, ako to prebehne a čím viac som rozmýšľal, tak tým, tým som si pripadal vzdialenejší od tejto skúsenosti a až jedného dňa po asi možno niekoľkom mesačnom hľadaní skúsenosti naplnenia Duchom Svetým, som už od zúfalstva povedal teraz alebo nikdy a poprosil som bratov na jednej modlitebnej skupinke, aby na mňa položili ruky. A keď na mňa položili ruky, ja som povedal teraz alebo nikdy. A urobil som niečo, čo odporúčam urobiť každému človeku, ktorý hľadá tento dar. Urobil som krok viery. Ten krok viery spočíval v tom, že som otvoril ústa a začal som dať čo hovoriť. A vyslovil som nejakú slabiku, ohľadom ktorej som sa mohol domnievať, že som si ju vymyslel, ale ako náhle som ju vyslovil, volá, čo sa odštoplovalo a bol som to ja, kto hovoril, ale boli to nezrozumiteľné slabiky. Postupom času ten jazyk sa tak obohatil a rozvinul, ale ja som, hoci moja mysel mi hovorila, že to je niečo šialené, niečo, čo si vymýšľam, tak čím dlhšie som hovoril, lebo z toho stretnutia som išiel domov, peši a tak som si stále mrmlal pod fúzi tie, tie slova, tie slabiky, čo mi prichádzali. A zistil som, že sa so mnou volá, čo deje. Zistil som, že uh, Božia prítomnosť v mojom vnútri raste. A tak to šlo deň, deň za dňom. A ja dneska vám hovorím, že tento dar by som nevymenil za nič. A neprijal som ho tak, že by sa otvorilo nebo, že by veľký zvuk vetra naplnil tú miestnosť. Dá sa povedať, že v tom viditeľnom alebo vnímateľnom svete sa neudialo vôbec nič, ale ja som otvoril ústa a s vierou, že Duch Svetý ma naplnil, hoci to nepociťujem, tak som otvoril ústa. A odrazu, ako keď odštoplujete šampanské, odrazu to začalo prúdiť z môjho vnútra. A túto skúsenosť prajem, prajem každému jednému z vás, lebo je veľmi dobré mať Ducha Svetého. Je veľmi dobré byť ním naplnený, je veľmi dobré modliť sa v jazykoch. Prečo? V liste Rímanom v 8. kapitole 26. verši píše Apoštol Pavol toto. A tak aj duch prichádza na pomoc našej slabosti, lebo my nevieme, za čo sa máme modliť, ako náleží. Ale sám duch prihovára sa za nás vzdychaním nevysloviteľným. A práve v situáciách, kedy na našom živote leží nejaké bremeno, kedy cítime silnú potrebu za niečo sa modliť, aby sa vyriešil nejaký problém, ale vôbec nevieme, ako sa modliť, práve vtedy modlitba v duchu svetom, modlitba v jazykoch je niečím, čo veľmi pomáha. Veľmi pomáha, lebo tá situácia sa zmení, lebo modlitba v jazyku je asi jediná modlitba, v ktorej máme 100% istotu, že sa modlíme podľa Božej vôle. A to je fantastická vec. Samozrejme, keď sa modlíme Božie slovo, napríklad modlitbu pánov či náš, tak tiež máme istotu, že to je 100% podľa Božej vôle. Ale niekedy, keď sa modlíme naše modlitby, samozrejme, sú podľa Božej vôle, ale je tam určité percento pravdepodobnosti, že niekedy do toho vkládáme svoje vlastné predstavy. Ale modlitba v Duchu Svetom je niečo, čo je absolútne čisté a absolútne potrebné. A na záver dovolte, aby som vám povedal ešte jednu podstatnú vec. Naplnenie Duchom Svetým nie je jednorázová skúsenosť, ktorú človek zažije a potom potom už to nezažije, potom už niečo má. Nie. Prvé naplnenie Duchom Svetým je bránou do úžasného vzťahu s Duchom Svetým a tento vzťah je potrebné rozvíjať, tento vzťah je potrebné kultivovať. Kto z vás nepoznáte veľmi dobrú knižku od Benio Hina Dobré ráno Duchu Svetý, tak vám ju odporúčam. Skúste ju vyhľadať na internete, kde sa dá objednať. Volá sa Dobré ráno Duchu Svetý alebo Good morning Holy Spirit. Pre tých z vás, ktorí čítate po anglicky, dá sa objednať, príde vám poštou a prečítajte si ju, veľmi, veľmi to pomôže. V každom prípade, keď už, keď už máme Ducha Svetého vo svojom živote, tak je treba znovu a znovu hľadať túto skúsenosť naplnenia sa Duchom Svetým. Prečo? lebo je to niečo, čo nám dodá sílu v našom živote, čo nás povzbudí v našich bojoch a zápasoch. A Apoštol Pavol o tom hovorí veľmi konkrétne. V epištole Efezanom v 5. kapitole v 18. verši hovorí jedno veľmi dôležité odporúčenie. Hovorí a neopíjajte sa vínom, v ktorom je roztopašnosť, ale buďte plnení duchom. To je veľmi dôležitá vec. Ako je to s tým vínom? No, ľudia odjak živa pijú víno preto, lebo sa chcú uvoľniť, lebo sa chcú poveseliť a potešiť. A práve opitosť je taký stav, v ktorom človek cíti sa dobre. No, opitosť nie je dobrá vec, lebo v opitosti človek koná veci, ktoré by možno inak nekonal, neovládá sa, nekontroluje sa, tie najhoršie veci sa vedia vyplaviť zo srdca človeka. Mne nadarmo staré latinské príslovie hovorí, že vo víne je pravda. V každom prípade víno nie je riešenie. A pošlo Pavol hovorí, neopíjajte sa vínom, ale buďte naplňaní duchom. Neustále sa naplňajte duchom, lebo vtedy budete šťastní, vtedy budete radostní. Možno budete mať nejaké symptómy opitosti ako učeníci na letnice, keď sa naplnili Duchom Svetým. V každom prípade je to niečo, čo je úplne neškodné, niečo, čo má obrovský osoch pre náš život, pre náš duchovný aj duševný stav. Takže hľadajme Ducha Svetého. Veľmi vás k tomu pozbuzujem. Poďme teraz sa pomodliť a ja sa budem modliť za všetkých, čo ma počúvate. A budem sa modliť veľmi jednoduchú vec, aby Pán Ježiš Kristus, ten, ktorý je tým, kto krstí Duchom Svetým, aby sa, aby sa vás dotkol svojim duchom, aby vás naplnil Duch Svetý, aby ste zažili to, o čom som dneska rozprával, lebo je to možné. A keď už ste to niekedy v živote zažili, tak ja sa budem modliť, aby sa to stalo znovu, aby ste zažili Boží dotyk, aby ste sa naplnili Duchom Svetým, lebo je to oveľa lepšie ako pozemské víno. Je to niečo, čo dáva človeku trvalú radosť, trvalú silu, nádej, napredovanie v každej oblasti. Drahý Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ďakujeme Ti za to, že sa dávaš ľuďom osobne poznať. A ja sa modlím za tých, ktorí ťa ešte osobne nepoznajú, aby v Teba uverili, aby sa mohli pomodliť tú modlitbu, ktorú ťa pozvú do svojho života ako pána a záchrancu. A modlím sa za všetkých tých, ktorí ťa už poznajú a ktorí túžia po Svetom Duchu. Nebeský Otče, Drahý Duchu Svetý, drahý Pane Ježišu Kriste, naplň Duchom Svetým každého, kto ma teraz počúva. V mocno mene Ježíš sa modlím, nech sa vylejú prúdy živé vody do ich života a nech začnú tieto prúdy vytekať z ich vnútra. Nech, nech sú to prúdy radosti, nech sú to prúdy sily. Nech Tvoja prítomnosť pôsobí uzdravenie každého človeka, ktorý zápasí s chorobou. V mene Pána Ježiša Krista príď Duchu Svetý a vás, ktorí ma počúvate, pozbuzujem vás, teraz dotknite sa displeja, obrazovky počítača. A ja sa modlím v mene Pána Ježiša Krista, nech Božia sila príde na vás, nech vás naplní Božia moc, nech sa vás dotkne Jeho ruka, nech odíde všetko zlé z vašich životov a nech Božia sláva a Božia sila sa plnosti manifestujú vo vašom živote. Buďte požehnaní, majte silu, majte plnosť Svetého Ducha, lebo je to Božia vola pre vaše životy. Modlím sa v mene Pána Ježíša Krista. Amen. Priatelia, ja veľmi sa teším, že sme sa mohli dneska zaoberať touto, touto dobrou témou a mám pre vás domácu úlohu. Rozvíjajte to. Hľadajte Pána, hľadajte Ducha Svetého, čítajte slovo, modlite sa a nech je s vami Jeho radosť, Jeho sila, Jeho prítomnosť. Taktiež chcem veľmi pekne poďakovať všetkým ochotným a štedrým darcom, ktorí podporujú našu službu. Kresťanské spoločenstvo Milost Brezno, viete, že teraz nemáme Bohoslúžby, tak nemôžeme robiť zbierky. Tak aj vás, ak vás pohol Duch Svätý, ak sa vás dotkol, ak máte túžbu nás podporiť, môžete to urobiť na bankový účet, ktorý práve teraz svieti na obrazovke je to veľmi jednoduché. Nemáme žiadne členské príspevky povinné, všetko je dobrovoľné. Ak chcete našu službu podporiť, môžete tak učiniť. A verte tomu, že Boh vám neostane nič dlžný, lebo Božie slovo hovorí, že kto hojne rozsieva, bude hojne aj žať. A ja všetkým, ktorí ste sa rozhodli dať a ktorí ste aj dali, tak vám zo srdca želám a žehnám vás tým, aby ste mali hojnú žatvu, hojnú úrodu z tohto svojho rozsievania, z tohto svojho dávania. A ja sa na vás teším e, opäť v nedelu o 10.00 opäť budeme takto vysielať e, cez Facebook, tak si nás môžete naladiť a ja sa teším do nedele. Dovidenia, buďte požehnaní a naplňajte sa Duchom Svetým. Amen.